Dieťa vlastne láka všetko, čo robí dospelý človek. Ak používame mobilný telefón trebárs pri jedle alebo pri nejakej spoločenskej hre, ktorú hráme s deťmi, tak opäť dieťa vidí, že ten telefón je pre nás nejakým spôsobom dôležitý, že je pre nás zrejme zaujímavejší ako tá interakcia s tým dieťaťom alebo tá hra s dieťaťom. A prvé, čo urobí dieťa, keď dostane do rúk mobilný telefón, bude robiť to isté, čo my. Takže my ho potrebujeme naučiť nejakej regulácii používania obrazovkových médií, ale musíme to urobiť cez seba. Keď nastavíme pravidlá v rodine, ale nebudeme ich my sami dodržiavať, ani tie deti ich nebudú rešpektovať. Pre dieťa, obzvlášť v tomto rannom veku, je nesmierne kľúčové, aby sme boli dobrým vzorom. V tomto období sa vytvára vzťahová väzba. Vzťahová väzba je väzba, ktorá vzniká medzi nami a našim dieťaťom a vlastne učí dieťa zaobchádzať so svetom, s blízkosťou, učí ho zregulovať svoje emócie. Je to vlastne nesmierne dôležitá skúsenosť, ktorou sa dieťa získava do tzv. Implicitnej pamäte jednotlivé vzorce, ako môže reagovať. Pokiaľ ja budem v svojich emóciách v nejakom inom obsahu, budem veľmi sklamaná, rozčúlená nad niečím, čo nepatrí danej situácii, moje dieťa to intuitívne vycíti. Pocíti, že niečo nie je v poriadku, nerozumie ešte kompletne danej situácii, ale začne reagovať. Ako rodičia môžete mať danú skúsenosť napríklad práve vtedy, že keď sa udialo vo vašom živote niečo, čo bolo intenzívne, tak vaše dieťa si o to viacej začalo pýtať vašu pozornosť. Reaguje na váš emočný svet. Takže deti, ktoré dostávajú menšiu pozornosť alebo sú emócie rodičov odklonené do nejakých významne iných tém a obsahov, sa začnú vyvíjať oveľa väčšie úsilie a budú oveľa vytráždenejšie a svojim správaním pre rodiča náročnejšie ako dieťa, ktoré toto nezažíva. Toto môže vytvárať významné zmeny v tom, ako vaše dieťa bude mať kapacitu zvládať situácie a v tom, aký bude koncept jeho bezpečia a budúcej dôvery k druhému človeku.